Citujem z petície a výzvy prezidentovi Slovenskej republiky o mierových silách vytvorenia mierového pásma v Európe. Citujem z tejto petície, ktorá sa nachádza na petície.com, kde môžete podpísať, podporiť. Vážený pán prezident, považujeme za rozumné a nevyhnutné usilovať sa o zachovanie mieru vo svete pre nás a naše deti a ďalšie generácie a zachovanie ekologickej rovnováhy sveta, ktorý si ničíme nezmyselnou súťažovou výrobe zbraní, ich použitím počas výcviku v rozličných teroristických aktivitách, v občianskych a lokálnych vojnách. Vyzývame k celosvetovému mieru a zastaveniu súťaže v zbrojení vo svete. Vyzývame všetkých predstaviteľov štátnej moci a občanov Slovenskej republiky, politických predstaviteľov všetkých krajín a rôznych zoskupení sveta, aby sa pripojili k tejto výzve a ku zásadnej zmene iniciovanej ľuďmi, občanmi Slovenskej republiky, ktorí sú navrhovateľmi a budú aj kontrolórmi a ambasádormi tohto mimoriadne závažného návrhu a víziev. Žiadame vás, pán prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini, o podporu tejto výzvy a začatie rokovaní s uvedenými inštitúciami a orgánmi štátu Slovenskej republiky na medzinárodnom poli a následnej realizácii na úrovni Slovenskej republiky, Európskej únie, OSN, NATO a krajín G20. Prečo je nové kolo zbrojenia? Aj preto, že USA s Ruskou federáciou 20.11.2010 v pokojnom partnerskom rokovaní v Lisabone uvažovali o spoločnom budovaní obranného raketového štítu nad strednou Európou. Nájdete to na stránke www.webnoviny.sk. Presný link uvádzame v texte petície. Návrh spolupráce o spoločnom raketovom systéme predniesol prezident Ruskej federácie pán Alexander Medvedev na zasadnutí NATO v Lisabone za prítomnosti prezidenta USA Baracka Obamu. Lisabonskú dohodu prezident Obama zo dňa 20.11.2010 podporil a následne Kongres USA neprijal. Ba naopak, USA spoločne s NATO uviedli samostatný protiraketový štít, radary na území Turecka, rakety v Stredozemnom mori, na amerických vojenských lodiach bez vedomia a účasti Ruskej federácie. Byť Európu začal chrániť protiraketový dážnik 21.5.2012. Viac nájdete v článku www.sme.sk. Link uvádzame opäť v petícii. Protiraketový štít zložený z radaru v Turecku a rakiet na amerických lodiach už funguje, čo má značný negatívny dopad na mierové riešenie stability vo svete a svetový mier. Po neodsúhlasení dohody z Lisabonu reakciou Ruskej federácie bolo prijatie vlastného rozhodnutia z decembra 2011 o posilňovať a modernizovať výzbroj vo finančnej čiastke 500 miliárd amerických dolárov. Do roku 2020 a ďalej v tom pokračujú aj dnes. Ako vidíme, neschopnosť dohody politikov vedie k pokračovaniu zbrojení. Prináša chudobu pre väčšinu ľudí na svete a znehodnocovanie klímy, čo spôsobuje globálne oteplovanie s negatívnymi následkami na život ľudí na celej planéte Zem. S dôsledkami aj na emigráciu ľudí. Tým, že všetky štáty sveta a NATO budú v OSN a následne v mierových ozbrojených silách sveta, ako navrhujeme, následne môžeme postupne znižovať výzbroj, financie na výrobu výzbroje a tiež dať peniaze na rozvojové projekty sveta, ako je ekológia, zlepšenie životnej úrovne ľudí a udržateľný rozvoj človeka na planéte Zem.